Misa. Čau. Ty si kamoška. Nechcela byť ona herečka? Podľa mňa aj hej. Keď sa na tie kamery, tak... No, kde je problém? Všetko si pýta štekaním a začali potom vlastne aj tie problémy s tým takým agresívnejším štekaním na mňa. Misa je totálne rozmaznaná. Nenechajte si újsť návod na to, ako sa spriateliť so svojím psom. Oni sú dievčatá taká zaujímavá dvojka, ktorá to má celé naopak. Najvernejší. V premiére. V nedeľu podvečer. Na jednotke.